Takže nazdar banármi, dneska letíme do retreatu, pretože dali sme hlasovanie a všetci ste boli za retreat. Takže, čo vás povedať, ty češtine, tak sa volám, moje meno je Denrov a uvidíme sa v retreate. Kámo, aspoň teraz, aspoň v tomto videu ma nechajte žiť. Nechajte ma žiť, chlapci. Si berem tú pumpu, už nemám vzťah. Dobre. To je moja. Dobre. Už sa tam fajtí. A to ja vôbec nepotrebujem. Dobre. A tá hudba, tá stalker hudba, tá je top. Nech sa to fajtia. Ja si to obídem. Na pohodku. Úplne na pohodku. A dám to presne takto. Dobre. Ja som zabudol rozprávať, normálne som zabudol rozprávať. Dobre. Nevadí, toto je dobré. To mi aj vyhovuje. Otváraj. Dobre, čo tu mám? Toto je smola. Doslova smola. Nevadí. Mohlo byť horšie. Jak to prežijeme spolu? Mohlo byť horšie. Ten ľud nie je až taký hrozný. Len s to zbraňou som ešte nikdy nemal skúsenosť. Takže... Levlík navyše zíde, šprint sa zíde. Dobre. Ešteže... No toto ma nepotešilo. Dobre. Ja sa chcem ťa to dostať, chlapci. Nechcem botov. To sa mi absolútne nepáči. Ja predsa musím tady to. Nevadí. Tomu sa hovorí clear. Tomu sa hovorí clear. Dobre. Prežil som to. Len tak, tak. Ale okej, som spokojný. Som spokojný. Retreat. Slabý loot. Bolo mi písané, že ten loot sa dáva úplne randomne, takže... Nemám šťastie. A nevadí, nevadí. Není to nič hrozné, čo by som nezvládol. S tou gunou. No to je v keli. To je v keli toto. To si robí srandu. Amin. Mamát. Kámo, prosím, nepriateľa. Hlavne v kľude. Na pohodku. Dobre. Takže. Není o čom.
Neviem práve, že koho to hituje. To ma celkom neteší. Low card. Prečo iba ja mám hovadiny? Dobre. A mreže sú dole, takže som clear. Hráč. Dobre. Hráč padol. Tá hnusná tureta. Dobre, nestihlam ani hitnúť. Takže som v pohode. No úplne v pohode. Dobre. Čo robí táto kráska? Dobre. No demo, výborne. Takže som zobral zbraň, ktorá mi je úplne na prd. Nevadí. Je čas trošku sa prejsť. Pokus číslo 2. Fú. Tu niečo svietí. Ja mám rád, keď niečo svietí. Ó. Dobre. A leď. Sa hovorí do zemne vzdálené. No a čo mám tuto? Rarity. Tu nič. Jednoznačne toto. Dobre. Dve mýtické zbranie, to sa dá. Sice. Kúrňa. Aspoň daj mi pokoj. Ja som si ho chcel skamarátiť. Ty si ma jedine tak nahitoval. Ty si nejaký agresor, počúvaj. Pizza, to na to si ma nalakal. Ja sa ho okradnem. Klasika, to si kamaráti robia, nie? Není o čom. Toto by som chcel. Také hento, keď si teraz lupnem. Dobre. Toto si prehodím. Môže byť. Môže byť, som spokojný. Hento chcem tiež. Hento by som chcel tiež, ak sa podarí. Dobre. Všade sú typci. Odpadnem. Kámo, keď sa na tým budem schovať, tak nebudem, kamaráti. To si robí srandu, že ho netrafím. No. A hambím sa. Zase. E toto. Cucnem. Ja ten aim. To je zatrest. Čiže to existuje brokovnica. Oni to vyžrali, čo? Bo ja som sa s hentým babral. Nie. Nie. Chlapci, nemohli to vyžrať. Idem mnou, radšej si to berom toto. Nie, ďalší, to si robí srandu.
Ale... Ty sračka! Ty sračka! Prečo? Prečo? Nemám šťastie, proste vždy, keď idem z toho retreatu, ten môj aim proste padne. Fú, len spanikárim a dostajem na banán, proste vždy, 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 nechápem prečo, ale vždy dostajem na banán. To, ale automaticky, jak idem z retreatu. Dobre? Nie som v retreate, tak paráda, druhé miesto, top 10, ale teraz retreat nie. Takže dúfam, že sa vám to páčilo. Nezabudnite odberknúť like a uvidíme sa v ďalšej časti. Majte sa pekne a nazdar.